Je 10 minút po polnoci. Ležím, oči zatvorené, všade je ticho. A moja hlava? Práve rieši cenotvorbu pre nový projekt, ktorý sa rozbieha už o 3 týždne. A prehrávam si scenáre, ktoré mi nikto nezadal. Vylepším stratégiu, ktorá je už dávno hotová. Ráno vstanem a navonok vyzerám oddychnuto, veď sa tvárim, že som spala 8 hodín. Lenže vnútri som celú noc bežala na 110%. Dlho som si hovorila, že toto nie je vyhorenie, veď nedriem v zákopoch, nerobím rukami do noci, len rozmýšľam. A práve to bol omyl. Existuje vyhorenie, ktoré nie je vidieť, lebo nemá mozole, nemá vyčerpané svaly. Má len možno trochu nespavosti, prázdnotu a hlavu, ktorá nevie vypnúť. Vidíte sa v tomto príbehu? Ak ste človek, ktorý nikdy nemá voľno, lebo aj na dovolenke vám v hlave beží celá firma, táto epizóda je presne pre vás. Vitajte pri podcaste Pod povrchom. Moje meno je Jana Turzová a som mentorka pre lídrov, ktorí tušia, že skutočná pák na rast firmy sa neskrýva v Exceli, ale v nich samých. A toto je podcast o sebavedomom podnikaní. Pokračujeme v sérii o tom, že každý môže postupne vyhárať inak. Minule sme boli vo vzťahovej doméne. A dnes sa pozrieme práve na strategické talenty. Na ľudí, ktorých najväčšou silou a najväčšou pascou je práve ich vlastná myseľ. A tu je 5 vecí, ktoré si dnes odnesiete. Poprvé, neviditeľné vyhorenie. Prečo môžete byť vyhorení, aj keď fyzicky vôbec nič nerobíte. Po druhé, ako sa rozdiel medzi užitočným premýšľaním a deštruktívnym premýšľaním zapisuje do vášho tela? Po tretie, otvorené slúčky. Prečo vás nedokončené rozhodnutia a nedokončené tásky oberajú o energiu, aj keď na ne práve nemyslíte? Po štvrté, pasca stratega. Ako intelekt, nápady či zberateľ menia myseľ na motor, ktorý sa nedá zhasnúť. A po piate, protokol vypnutej hlavy. Konkrétny systém, ako dať mozgu povolenie konečne stíchnuť. Zostaňte so mnou, lebo dnes dáme vašej hlave to, čo najviac potrebuje. Vypínač. Diagnóza dnešnej epizódy znie: vaša najväčšia konkurenčná výhoda, vaša myseľ, sa stala motorom, ktorý ste zabudli, že sa dá aj vypnúť. Ale pozor, nezamieňajte si to s tým, o čom sme hovorili v 18. epizóde o digitálnom pôste. Tam bol nepriateľ vonku, notifikácie, algoritmy, informačný smog. Dnes je však nepriateľ vnútri. Aj keby ste vypli všetky obrazovky svetlá a sadli si na lúku, tak vaša hlava by bežala aj tak ďalej. Lebo zdrojom preťaženia nie je telefón. Ste to vy sami. Poďme teraz pod povrch. Existuje obrovský rozdiel medzi dvoma vecami, ktoré navonok vyzerajú rovnako. Medzi premýšľaním a prežúvaním. Premýšľanie vás niekam vedie. Vyriešite problém, urobíte rozhodnutie a posuniete sa. Takzvané prežúvanie, po anglicky rumination, je premýšľanie, ktoré sa točí v kruhu a nikam nevedie. Psychologička Susan Nolan Hoxhamová zasvetila výskumu prežúvania celý život a dokázala, že toto chronické prežúvanie myšlienok je priamo spojené s úzkosťou, depresiou a vyčerpaním. A nie je to teda len zlozvyk, ale je to také spaľovanie energie úplne na prázdno. Mozog má dokonca vyhradenú sieť, tzv. Default Mode Network, ktorý objavil neurovedec Marcus Reichle. Zapne sa vždy, keď nič aktívne neriešite. U bežného človeka v nej vznikajú spomienky, plány, tvorivé spojenia. Práve u preťaženého stratega sa v nej rozbehne presne to, čo sú tieto nekonečné opakujúce sa myšlienky. A telo na to reaguje úplne rovnako, ako keby ste fyzicky dreli. Neuroendokrinológ Robert Sapolsky v knihe Prečo zebrám nevznikajú vredy vysvetľuje, že zebra po úteku pred levom stresový hormón odbúra a pokojne sa pasie ďalej. My ľudia však vieme stresovú reakciu spustiť aj čistou myšlienkou a udržať ju zapnutú celé týždne.
Vaše telo medzi reálnym levom a levom vo vašej hlave vôbec nerozlišuje. Kortizol sa vyplavuje tak či tak. Neurovedec Bruce McEwen pre tento dlhodobý dôsledok zaviedol pojem alostatická záťaž, opotrebovanie organizmu z toho, že stresová reakcia nikdy úplne nevypne. Telo nemá problém zvládnuť jeden náraz, má problém zvládnuť nárazy, ktoré nikdy neprestanú. A práve mysel stratéga ich vie generovať do nekonečna. Aj v sobotu, aj na dovolenke. Aj keď sedíte na tej spomínanej lúke a robíte nič. Druhý mechanizmus sú otvorené slučky. Psychologička Bluma Zeigarníková už v 20. rokoch minulého storočia objavila, že naša myseľ si nedokončené úlohy pamätá oveľa intenzívnejšie než tie dokončené. A dnes tomu práve hovoríme Zeigarníkov efekt. Každé nedokončené rozhodnutie, každé vrátim sa k tomu neskôr, sa vám uloží v hlave a udržuje tzv. Otvorenú slučku. A táto slučka pomaly žerie kapacitu vášho mozgu, aj keď na ňu práve vedome nemyslíte. Predstavte si počítač, ktorý má na pozadí otvorených 40 programov, lebo navonok nič nerobí, ale pritom naozaj čerpá obrovské množstvo energie. Ale dobrá správa? Psychológovia ukázali, že na uvoľnenie tejto slučky nemusíte úlohu dokončiť. Stačí, keď si urobíte konkrétny plán, kedy a ako ju spravíte. Mozog ju vtedy dokáže odložiť a prestane vás ňou bombardovať. A práve o to sa oprie krok, ktorý vám o chvíľu dám. Ale teraz to prepojme s tými talentami. Ak máte vysoko strategické talenty, napríklad intelekt, nápady, zberateľ, učiaci sa strategicky či vizionársky, práve toto vyhorenie u vás môže prebiehať veľmi podobne a týmto spôsobom. Intelekt potrebuje myslieť tak, ako iní potrebujú dýchať a nevie sa zastaviť. Nápady vám každých pár minút prinesú novú myšlienku, ktorá rozbije sústredenie a opäť otvorí ďalšiu slučku. Zberateľ zbiera informácie, kým sa neprehltíte, vždy chce ešte jeden článok, ešte jeden podcast, ešte jednu knihu. Strategický talent zase vidí 10 ciest dopredu naraz a všetky si ich chce vyskúšať, minimálne v hlave. Vaša sila je práve v tom, že viete myslieť veľmi hlboko. Pásca je však v tom, že je veľmi náročné prestať. Spomeniem klienta, volajme ho Tomáš. Stratég každým kúskom. V top talentoch ešte k tomu intelekt a nápady. Geniálny človek. Jeho firma je postavená na jeho hlave. Ale je úplne vyčerpaný. Keď prišiel, povedal mi: Jani, ja neviem, čo mi je. Veď ja toho fyzicky až tak veľa nerobím, ale ja mám pocit, že moja hlava si nikdy neoddychne. Keď ležím pri bazéne na dovolenke, riešim firmu. Manželka sa rozpráva so mnou a ja som myšlienkami v ďalšom kvartáli pri ďalších KPI. Tomáš nemal problém s množstvom práce. Mal 40 otvorených slučiek, ktoré mu nikdy nedovolili vypnúť. A riešenie nebolo robiť menej. Riešením bolo dostať tie myšlienky z hlavy von a naučiť sa jednu radikálnu vec. Že keď urobí rozhodnutie, slučka sa zatvára. A téma sa už neotvára. Keď to začal robiť, prvýkrát po mnohých a dlhých týždňoch sa mu späť vrátil pokojný spánok. Vašou dnešnou úlohou je urobiť večer takýto myšlienkový offload. Vezmite si papier, nie telefón, ale naozaj papier. A vypíšte z hlavy úplne všetko, čo vám tam práve beží. Vytvoríte si také parkovisko. Každú nedokončenú úlohu, každý nápad, každé nezabudni. Nemusíte to riešiť. Stačí, keď to dostanete von. Mozog totiž drží slučku otvorenú dovtedy, kým si nie je istý, že to niekde nie je bezpečne zapísané a zaznamenané. A pre vás, čo idete hlbšie, mám takúto otázku. Kedy naposledy bola vaša hlava naozaj ticho? A čo ste vtedy robili? Pretože v tej odpovedi sa skrýva návod, ako sa tam môžete vrátiť. Pre stratéga je ticho v hlave často desivejšie než akákoľvek úloha. Lebo v tichu by mohol počuť otázky, na ktoré sa mu nechce hľadať odpoveď. Tu je váš protokol týždňa. Vypnutá hlava v 3 krokoch. Krok 1. Večerný offload,
Každý večer dajte myšlienky z hlavy na papier alebo do jedného dôveryhodného zoznamu. Toto nie je plánovanie, toto je vykladanie. Dovtedy, kým to nosíte v hlave, hlava nevypne. Krok druhý. Pravidlo uzavretej slučky. Keď urobíte rozhodnutie, je hotové. Téma sa zatvára. Stratég má tendenciu rozhodnutie znova a znova otvárať a ešte raz premyslieť. Dajte si vedomé pravidlo. Rozhodol som sa, slučka sa zatvorila. Keď sa vráti, pripomeňte si, toto už bolo dokončené, už bolo rozhodnuté. Krok tretí. Jedna denná aktivita pre telo, nie pre hlavu. Vaša myseľ stichne najrýchlejšie vtedy, keď zamestnáte telo niečím, čo nevyžaduje stratégiu. Chôdza. Práca rukami, možno v záhrade, nejaký druh športu, prípadne varenie. A nie ako luxus, ale ako údržba vašej nervovej sústavy, ktorá potrebuje prepnúť z režimu analýza do režimu som tu a teraz. Tento protokol vám nevezme vašu bystrú hlavu, ale nie dá to, čo každý dobrý motor potrebuje. Aby vydržal možnosť občas aj vypnúť a vychladnúť. Dnes by som vás rada nechala s touto myšlienkou. Vaša myseľ je úžasný sluha, ale vie byť aj hrozný pán. A kým ju riadite vy, tvoríte stratégie, ktoré menia firmy. No keď riadi ona vás, nezaspíte ani o 3 ráno kvôli problému, ktorý ešte ani neexistuje. V popise tejto epizódy nájdete pracovný list Protokol vypnutej hlavy. Prevedie vás večerným offloadom aj technikou uzatvárania slučiek, aby ste konečne dali svojej mysli povolenie oddychnúť si. Ak cítite, že vaša hlava nevypla už pridlho a že vás to oberá o spánok aj o radosť, napíšte mi. Niekedy stačí jeden pohľad zvonku, aby sme našli ten vypínač, ktorý znútra nevidno. A ak chcete, aby vám neušla žiadna ďalšia cesta pod povrch biznisu a do duše lídra, kliknite teraz na tlačidlo odoberať. Teším sa na vás. Dovtedy zostaňte v spojení sami so sebou a choďte s dôverou pod povrch. Počujeme sa na budúce.